Dobre, čaute, vítam vás u nového videa. Až teraz som na to došla, že môže sa natáčať takto. Wow. No tak, môžeme ísť do domčeku. Nemám tu nič nakúpené. Ako vidíte, mám tu maximálne bordel. Tak si to upracem. Tak teraz len tak si upratujem. Vidíte nič? Ako objednávky? Nič. No proste. No chladničku mám naplnenú. Tu mám naplnenú s mrzlinami. No a takto. Nemám to kde dať. Tu mám nejakú posteľ na oddychovanie. Ježiš. No a toto sú moje pandželáty. No teda takto vyzerajú. Ukážem ich po schodie, takže toto je takéto teda. Po druhé mám mladšia sestra. Proste ona má túto izbu aj s ňou. Proste ona sa takto hrá. No a ona je tak najmodernejšia, bože. A to je ešte potom mladšia sestra. Ďalšia. No proste takto. Dobre. Takže môžeme si aj povedať, že ideme na to. Takže ideme si dole povedať mená. No ale potom ja si skúsim zapamätať tie mená, ale že moc ich nebudem pamätať, takže musím dať pozor. No takže toto je Sofia, to je ich mama. Toto je Violeta a toto je Marcela. Violeta, Marcela, Sofia. No a keby som ich zavolala, tak ja budem jej hovoriť Dundi. No a oni proste vedia, aké mená som im dala. Takže takto. Dobre, môžeme ísť na plán. Mami, áno, môžem ísť na prechádzku. Môžeš, ale choď aj s Marcelou. Ježiš, choď aj Bože, ako sa volá? So Míšou. Toto sa bude proste volať Míša. Míša, Jana. Dobre, choď aj s Míšou. Dobre, mami. Poď. Jasné? No, tie moje deti. Môžem tvoje oblečenie? No to nie. No. Ale vieš, čo ti povedala mama, že sa nemáš obliekať wow. Sa stane. Máš si dať toto a potom ešte k tomu si máš dať nejaké kraťasy. Tak s prepáčením môžeš si dať aspoň nejakú sukňu. No sukňu môžeš. Lenže nie je takú modernú. Ani nemám. No tak nedaj si žiadnu, no. A bodka. Dobre. OK, idem sa prezliecť
Dobre, choď. Akože zajtra idú do školy. Oni sú pripravení. Čo si dáš? Niečo športujúce. Vieš, čo povedala mama? Nemáš sa obliekať fit. Ale Nina. OK, tak ja si dám toto. Ne? Šprint, idem ešte sa nachystať. Aj ty sa nachystaj. Ja nechcem sa nachystať. No tak nech ti dá potom poznámku. Idem sa nachystať. Akože už som to dlho nehrala. Ale myslím, že mi to bude stačiť. OK, dobre, tak to si dám na stôl. Aj učebnicu si tam dám. A telefon, to si zoberiem do ruky. Poď. Idem. Hej, obuj si nejaké iné. Dobre. Idem si ešte niečo odniesť. Fajn. Ako prepačte, ja viem, že zdržujem. Ale proste... Akože keď budeme čakať, že v pohodičke. Ja vám chcem vysvetliť. Dáte mi za toto veľa lajkov? Iba sa pýtam. Napíšte mi do komentáru. A že ani neviem, ako to odoslať, ale nejako na to dojdem. Dobre, ideme. Čo som vám povedal, že žiadne modery. Ale mami. Presne. Čus. Tak si zober, že aspoň nejaké jedlo nechcem. Nina, poď. Kde pôjdeme? Pôjdeme ku Starke? Ježiš. Tam nechoď. Prečo? Lebo tam je hnusne. OK, tak poďme niekde iné. Ale ahoj, mini. Ahoj. Čusky, poď, ideme domov, Nina. No, môžete sa dať do plaviek a môžete sa ísť kúpať. Jej! Do svojej izby a toto si nechám. Čo? Áno, to. Požalujem to. Požaluj si, ale bolo to za moje peniaze? Bolo. Že neviem nejaké nohavice nájsť. Ako plavské. S tým.
Už sem. Ale vieš o tom, že ty si nie je nachystaná. A čo? Môžeš dostať poznámku. To Tandina hovorila. No. Prestaň. No. Už jem. Poď už. A Ninu nechceme, tú mladšiu sestru Ninu nechceme zobrať? Nie. Dobre. Wow. Nina. Piu. Á! No takto. OK, deti, poďte von. Už. Áno, už. Dobre. No. OK. Dobre, a bude part 2, kde pôjdu do školy